Dobrý deň, tu sa nachádzame ako v Michalciach. No, ja vám musím dať čo povedať ohľadom toho, že patráme po 21 ročnú. Čo sa týka toho, tu je ako zákonný zástupca. Ďalšie inštrukcie vám on povie, čo bude ďalej. Nech sa páči. Moju dceru zobrali nejaké Rómovia a chce ju zobrať do Anglicka. A neviem, bo už som ju nevidel asi 3 dní. Ja neviem, či ju predali, alebo čo s ňou urobili. Takže hľadám ju a neviem, čo s ňou urobili. A hľadám ju. Moja dcera má 20 rokov a nejaké Rómovia ju zobrali, hej. Takže neviem, no. A mohol by som sa vás ešte spýtať, že poprosíte ako divákov, aby vám pomohli? Jasné. Dobre. No, mám tu aj divákov, ktorí mi môžu pomôcť, hej. Priateľov, ktorí o tom vedia, že ju zobrali, ale neviem. Hľadám ju. Ja som jej otec, hej, takže... To sú moje kamaráti. Takže neviem o tom, hej, že kde je. Hľadám ju, bo je stratená. Takže, ako ste počuli, však informácie my vám budeme poskytovať 24 hodín. Však neviete, či ktorí ju zobrali, ktorí chcú zobrať v Anglicku, za páchateľov cigánov hrozí 20-ročné väzenie, však z toho bude prokuratúra, inšpekcia. Polícia bude s nami 24 kontakte a my budeme každý 24 od 19. vám prinášať každé samé správy. Jozef Bačo, televízia Vevo.